Dokážem vyhrať Minecraft vo survival za jeden jediný deň. OK, to som sa celkom dobre spomnul. Tam vidím rozbitý portál a teraz som sa spomnul akorát tu. No takže, áno, stále tu si tiež springy berem. Ich treba na niečo. Drevo tiež. Kukuricu. OK, začíname veľmi dobre. Ale my teraz ideme. OK, musím pošať, bro. Prosím, to dá, kde nájdem vesnicu, hej, lebo nevidíš náhodou golem. A skôr by som... A, počkej. Nie, takže není tu, ne. Ešte ho nezískali. OK. Nice vlna. A potom drevo, to si ľahko. OK, tak to som dobre začal veľmi. Proste niekedy máme šťastie. A áno, je to fakt rozbitý portál. Prosím, len nech tam je nejaké železo. Au. To sa mi hodí. Nice, to je dobré. Dobre, pre istotu všetko. Si to nasadíme. OK, začali sme, ale že veľmi dobré. A teraz by som tu tak kde rád našiel dobrý spawn. Dobre, neviem, či tu vieme nájsť aj nejakých zombíkov, ale ja idem smerom k tej, jak sa to volá, pillagerskej, tak keby neviem, vypadlo mi to teraz z hlavy. Veci si vykraftím potom. Ale tadiaľ by som rád našiel vesničku niekde. Proste niekde by sa mi tu hodila vesnička. Ale asi nebude, podľa mňa. OK, bro, ale to ideme do lesa. Budú zombíci. A to vie vidieť tma. Ale bože, do vody som skočil, ja som sa... že ja padám inde. Dobre, prvé si rýchlo musíme vykraftiť veci a nejako to zvládnuť po samotke. Pozerajte, kde sme. Zbranie nemáme. Lama. Dobre, takže rýchlo. Takže tak. Rýchlo dáme tak. Dobre, asi to nebude mobov až tak veľa, ale ja sa čudujem, že som tu ani jedného zlého moba počas noci nes. OK. Posteľ máme, teraz sa rýchlo. Dobre, železo. A ešte jedno mi bude chýbať. OK, zatiaľ to máme dobre. Ale čo mi tu chýba? Ja zbranie veci ešte. Potom si nakedy dám štít, len ho teraz úplne nestíham. OK, takže 1. Stačí asi 5 alebo 4, ja neviem úplne. OK, ja si to tu nejako povykraftujem a zatiaľ to rýchlo prestrihnem a môžeme...
OK, veci som si vykraftil a mám ich neviem takto. Ináč... Dobre, neviem, čo sa deje dneska, ale malo mobov tu je nejaký zlý, alebo... niečo sa vypustilo. A to je jedno. Dobre, väčšinou to robím takto a posúvam sa hrozne rýchlejšie, než nejak takto, alebo takto. Že ja to spájam, že aj bežím a idem. Zároveň. To je už rieka. Niekedy si dáme challenge. OK, bolo. Takže sme tu. Kamenné veci si asi musím už dávno zrobiť, ale problém. Dobre, teraz začíname rýchlejšie. Beriem rýchlo kamenné veci. Narážim niekoľko kameňa zatiaľ a... Takže... OK. Neviem, aká je moja pozícia, ale neobudám vôbec hunger, čo ma tiež... A prečo? OK, na skálu sa mi úplne ísť nechce, takže tam nejdem, ale rýchlo si narobím drevo, aby sme mali štít, lebo lúk asi neviem. Asi niečím... Počkaj. Mám kušu. Aha. Ale na šíp nemáme ingrediencie. Počkaj, niekde takto tu. Áno, lebo lúk môžeme, jasné. To si vyhľadám. To bol úplne zároveň ten šíp nájsť. Áno, treba mi pierko a neviem, čo je toto. Ináč, hej. Aha, kresadlo! To som mohol skúšať pri... Máme drevo, neviem, koľko máme dreva. Asi ešte má 0. Neviem, nevšimol som si. Dobre, predočím to na chvíľku a ozvem sa, keď nájdem niečo zaujímavé. Takže, OK. 3, 4. OK, všimol som si tam železo. A aj tam. A tam je aj dokonca to. Takže tam ideme. Ideme na tebe. Ktoré by, keby sme spadli, hneď nás zabijú. OK, ale to je... A to je voda, nice. Poď rýchlo, bro. To musím stihnúť. OK, robím to veľmi na risk. Ináč sa to nedá. Niekde toto sa by mohlo aj dať. OK, takže takto. Mňa už bolia tie prsty, ako som. Počkaj, nie je to nad zemou. Nie. A to ináč, keby sme spadli, tak sa mi nič. Nebude tu náhodou železo? A nie, asi nie. Ježiš, ja som sa tej kráve ľakol, jak pre pána Jána. Tam. To nemôžeš robiť. To je ďaleko to. Ja som to ťažko vyliezol a ona to vylezie. Možno, že nejaký pol rok, ale nevadí. Aha. Jaj. To je na samote. Aha, preto sa mi to stalo, že to vytrčalo. Ježiš. To mi dole. Ja neviem, jak to sa mám dostať. Aha, však tak logicky. Aj tak môžem aj myslieť logicky. No. Ale ja keby som spadol tam dole. Ja neviem, či to mám robiť. Pre 2 kusy... Dobre. Nejdem tam radšej. Idem sa pozrieť ešte vyššie.
Takže prosím, ja sa len modlím k Ježiškovi, aby som teraz... By som to prešiel. Takže takto hlinu vykopeme. Kámo, ten môj krompač tu trpí teraz, ale... Počkaj, ja si tu dám také bloky. Zbytočné. Počkaj, to môžem kopať. To už nevyťahnem. OK, takže sa ideme ešte. OK, teraz si tu dáme napríklad tento kameň. Ja idem len hore. Počkaj, ja som sa... Aha. Chvála Bohu. A stmiel sa, takže to sa pekne hore vyspíme. Kámo, to je dosť ďaleko od... Ja som bol tam dole, kde ani pomaly nevidno. A teraz som vyšiel na takúto veľkú skalu, hej. To som akože takedy robil, keď som bol menší. Ale teraz som to už dlho nerobil. Dobre. Minecraft asi vyhrajeme ťažko, ale na skalu som nejako vyliezol. A ja idem ešte vyššie. OK, dám do videa, že sa to mu hovorí, ako vyliezol som na obrovskú skalu v Minecrafte. Ale ináč v realite mal som ten spawn šťastný. Ježiš, som sa zase ľakol. Tak oni dajú na najväčší kopec, čo som... nepovedal. Počkaj, mám nápad. Teraz neviem, či by som to prežil. Takže skáčem do tamtej vody, ale predtým si dám zlaté jablko. Mám odolnosť proti hitu. Dobre, to som dosral totálne. Ale fakt, ja som to totálne dosral. To boli. Vieš. Ty vole, nice helma. Dobre, poberiem veci. OK, ideme ďalej. Aha, ja lebo zlaté jablko. Ja som nemal skákať, však ja tam niekde vylez. Dobre, sa niekde vyspím. A to je pekný, to ten olne. Ja mám svoj postel, hej, takže. A zatiaľ to prestrihnem, ako sa tam vrácam. A potom sa ešte uvidí, kde doleze. No keď sa bude dať maximálne. OK, zatiaľ to prestrihnem. OK, bro, keby som teraz spadol. Sorry ľudia, musel som si pomôcť s kreatívom, lebo ja som zomrel. Ja som tu bol. Ja som tu takto, počkaj, teraz je koniec videa. A ja sa to len zabijem, hej. Ja som tu bol a ja som tu tak sa tešil, že som tu vyliezol. A ja som išiel kliknúť na video. Pozerajte, čo som spravil. Ja som takto prvé išiel. Prvé hápka dole. Potom tu, tak som... A tu som dajak čudne bol ešte. A tu ma to ale ja som ďalej. Ja som spadol. A teraz ma to nezabilo. Takže idem sa zabiť, hej. Fakt ďalej. To mne to nejde zabiť. Pre pána Jána, tak toto bude nakedy o tom šortka. OK, to by bolo pre dnešné video všetko a majte sa.